nepočúvajte tu mamu, takže čus. Dneska vás vítam pri mojom videu. Aké máme tu zvieratá, no, akože za ňou sú nejaké lamy, či čo. Hej, no tak tu máme cedulky, takže nejaká alpaka, hej, alpaka, kamo. Nevadí. To je jedno. A pozrite sa, čo tí koni akože robia. Prosky, to sú tiež nejaké kone, ale to by si nechceli vidieť. No a teda, kto som zvieratá. Sorry, že tak učím, ale kamo tam sú pone. No kamo, ja som si myslel, že to je nejaká motorka. No teraz už mám nevidno. Toto černé. Toto. Ja mám tú kameru. Tu zdieľaná. Kamo. A tak, brosky. Nič. Ukazoval som to, čo máme, lebo stojí pri takom stánku, takže tak. A čo som to chcel? Asi to je všetko, takže čus.